Adriana Kmotríková. Jano, nevieš, kde býva Fero? A ten hovorí, že na čo ti šíbe, však ty si Fero. Však ja sa ťa nepýtam, že ako sa volám, ale že kde bývam. A Evita Urbaníková. Vy ste napísali tú knižku Všetko alebo nič, ono áno, áno, ja, a ona hanbite sa. Sa presvedčia o tom, že mýliť sa je ľudské. Vy ste blondínka a ja mám hnedé vlasy. No a ja som chytrejšia. Nikto nie je dokonalý. V premiére v utorok o 20:25 na Jednotke.